Na novom urgentnom príjme v Galanskej nemocnici začali miznúť veci. Prednedávnom bol dokonca hasiacím prístrojom ohrozený aj zdravotnícky personál. Nový urgentný príjem v Galanskej nemocnici bol otvorený v júli. Prešlo len pár mesiacov a už z neho začali miznúť veci. V nemocnici často zažívame situácie, kedy bohužiaľ jej návštevníci nejakým spôsobom demolujú, či už nechtiac, ale častokrát bohužiaľ aj vedome jej vybavenie a zariadenie, ale tentokrát sme boli naozaj šokovaní a veľmi prekvapení. Po otvorení nového urgentného príjmu približne po dvoch mesiacoch došlo k poškodeniu majetku a to spôsobom, že boli demontované stropné svetla priamo zo stropu, odkiaľ chýbali kompletne celé svetlomety. Okrem toho boli nalomené aj dávkovače na mydlo a dezinfekciu. Dnes žijeme v dobe, kedy sa zaujímame najmä sami o seba, je to vplyvom toho, akú dobu žijeme, ale reálne tiež sme veľmi prekvapení, keď nájdeme chýbajúcu záchodovú misu vždy si tak naivne myslíme, že niekto háda možno niečo videl, ale bohužiaľ ľudia nemajú veľmi tendenciu tieto skutky oznamovať. Aj preto sa nielen v Galanskej nemocnici, ale aj v ďalších nemocniciach toalety zamykajú. Všetky takéto škody sa snažíme vždy čo najskôr nahradiť. Bohužiaľ samozrejme je to z našich prevádzkových prostriedkov, ktoré pochádzajú len a len z verejného zdravotného poistenia. Pred pár týždňami sa na novom urgentnom príjme stal aj prípad, kedy bol ohrozený nielen personál, ale aj pacienti. Zamestnanci urgentného príjmu často zažívajú krušné chvíle, ale opäť v tejto situácii nás prekvapil človek, ktorý bol cudzí štátny príslušník, zautočil na náš personál, doslova začal demolovať celé pracovisko, vrátanie hasiaceho prístroja, ktorý vypustil aj za prítomnosti iných ľudí, ktorí čakali na ošetrenie, dokonca niektorým zamestnancom spôsobil aj prechodné poškodenie zraku. Polícia v Galante vykonala na žiadosť zdravotníkov asistenciu pri osobe, ktorá bola vzhľadom na aktuálny duševný stav indisponovaná. Situácia bola za pomoci policajnej hliadky zvládnutá a po asistencii nebol dôvod, aby polícia naďalej vo veci konala. Galánska nemocnica sa obracia na pacientov, aby v prípade, že uvidia, ako niekto berie nejaké veci z nemocnice alebo ohrozuje ďalších pacientov, okamžite ohlásil túto skutočnosť. Radi by sme z tohto titulu požiadali aj verejnosť. Všetko, čo v nemocnici budujeme, je v podstate pre nás, pre všetkých. Pochádza to z prostriedkov či už Európskej únie, alebo priamo z prostriedkov nemocnice, ktoré pochádzajú len z prostriedkov verejného zdravotného poistenia. Je to pre nás, pre všetkých, preto prosím, naozaj nebuďme lahostajní k tomu, keď vidíme, že sa takéto veci dejú. Vždy môžeme kontaktovať nemocnicu, či už prostredníctvom informácií, prostredníctvom sekretariátu, alebo ak takéto konanie vidíme, mali by sme priamo oznámiť polícii, či už štátnej alebo meskej, že sa to deje pretože inak bohužiaľ si myslím, že do obnova tieto veci asi nebude možné. Hanesová, Televízia Krea.